Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Dnes pripadá z tej výročie vzniku Československa, dnes pripadá moja prvá prehra v 4. lige. Jedine, čo ma potešilo, že som sa dostal k starším časopisom Šach Profil. A v čísle 5 z roku 1996 sa píše o prvom medzištátnom zápase v histórii prostredníctvom počítačovej siete internet. Remizovalo na 90 šachovniciach Slovensko s Českou republikou 45-45. A prečo 90 šachovníc? Bola to oslava 90. výročia nezaloženia Československa, ale časopisu Československý šach. Takže tréning na stránke Chess Tempo zatiaľ neprináša vôbec žiadne ovocie. Chcel som sa zbaviť tých tzv. Halucinačných chyb, ktoré sa mi objavujú v poslednej čase aj na tejto stránke, ale zatiaľ sa to nedarí. Prehral som po tom, čo som podhodil vežu. Myslel som si, že ju mám krytú černopolným strelcom, pričom to vežou som šiel na biele políčko. No. Chyby a la Yeti. Pokračujeme teda riešením problémov. Neviem, či mám nastavené moje obľúbené zobrazenie šipky. Nemám, tak si ho dám. Som biely, mám vežu, dve ľahké figúry. Super má dve veže, dve ľahké figúry. Takže prehrávam o ľahkú figúru. O tú figúru som prišiel po ťahu veža na D3. Nevisí mi žiadna figura okrem dámy. Superovi tento strelec visí, lebo utočím na neho aj kráľom, aj dámou. Krytý je dámou z pola A8. Otázkou je, či sa mám tým strelcom vôbec zaoberať a nevyužiť strelca na hlavnej diagonále a dámu na G-stĺpci. Pretože môžem zahrať strelec na F6. To je šach. Keby čiarny predstavil strelca, tak ho jednoducho s matom zoberiem. Takže zostáva iba ústup na pole H7. A čo teraz ďalej? Mohol by som sa zbaviť toho strelca, ktorý mi bráni v tom mate, a bolo by to so šachom. Jazdec na F8. Zoberiem ma z vežou, nič inému nezostáva. Takže ten strelec tu už nebude. Takže potom môžem dať mat dáma na G7. Dúfam, že to nebude žiadna halucinácia, že všetky figurky sú naozaj tam, kde ich vidím. Takže šach. Teraz som plánoval jazdec na F8 a potom mat. Skutočne to môžem zahrať. A mat. Pozrieme si na chyby. Mám ich tu na počudovanie už len dve. No aj toto bola takzvaná halucinačná chyba. Som sa chcel dostať vežou na základný rad, ale z nejakého dôvodu som odmietol tento variant, po ktorom mám dámu a súper iba vežu. No nie je to typická halucinačná, ale moje úvahy boli halucinačné. Tu som biely a o čo tu išlo? Na to musím prísť, pretože na tento problém si nespomínam. Tak som biely, veža dve ľahké figúry, super, veža dve ľahké figúry. Aha, tu som zavrhol ťah strelec na F5, pretože
som si povedal, prídem o vežu. Lenže ja získam ďalšiu figuru a potom tento pešiak je nebezpečný. Ten bielý strelec by mi vadil pri jeho postupe. Môžem sa vrátiť späť. Takže úloha číslo 2. Som čierny, mám vežu a strelca. Super, má vežu a strelca. Takže materiál je vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Keby som dal takto vidličku, strelec na E5. Mohol by to byť dobrý ťah. Nejaký medziťah za bielého. Zobral by mi dámu so šachom. Takže toto by asi nebolo dobré. Strelec na E5, veža na G6. Sice tam biela dáma takmer nemá kde ísť, ale takže strelec na E5, veža na G6. Beriem vežu pešiakom. A tá dáma môže utekať cez to pole G5. Takže nejako treba využiť to, že tá dáma je v podstate chytená. Chráni ju vlastne iba tento strelec. A ja mám vo väzbe zas strelca. Zaujímavá pozícia. Treba z toho nejako vyklúčkovať tak, aby som získal materiál ja, väčší materiál ako super. Zatiaľ naozaj vyzerá paradoxne ten ťah strelec na E5. Zaujímavo. Len čo zahrať? Strelec na E5, veža na G6. Takže prišiel som o dámu za vežu. Stále utočím na tú dámu. Tak tá dáma musí ustúpiť. Pretože keby mi zobrala strelca, tak ja ju zoberiem a získal som vežu a prišiel som o strelca. To by bola kvalita. Strelec na E5, veža na G6. Pešiak na G6. Sice bielý môže ustúpiť aj na H4. Neviem, prečo som uvažoval opäť iba o diagonále. No a stáť, aby potom už ušiel, takže ten ťah strelec na E5 je naozaj asi zlý. Tak čo zahrať? Strelec na G5. Zoberiem a dajme tomu za strelcom. Navyše opäť tá veža a dáma. A navyše je to so šachom. No neviem, radšej by som zatiaľ hral za bieleho, ale bielý to má prehraté, len ako. Ako to má ten bielý prehraté? Tá dáma kryje aj strelca, aj vežu.
Možem tu damu nejako odlákať. Strelcom sa pohnúť nemôžem, ale s vežou áno. Tak keby som zahral veža na E4, tak dáma musí opustiť toto poličko a tak si zoberiem potom strelca. Toho strelca už nedokáže pokryť veža na E4. Malo by to byť tak. Veža na E4. Mohol by prísť ešte šach, ale to by som tú vežu bral so strelcom. Veža na E4. A beriem strelca. Dobre. Za mesiac som vyriešil 123 úloh. OK. Pekný kopec, ale radšej by som miesto toho kopca mal výhru ligovej partii. No dúfam, že sa niekedy to prejaví, ale zatiaľ tá hlavná úloha sa mi nedarí plniť. Nerobiť halucinačné ťahy v partii. Tu sa to ešte dá zniesť. Väčšinou to aj opravím, ale v partii znamená jedna chyba väčšinou prehru. Takže úloha číslo 3. Som čierny. Mám vežu strelca. Super. Má dve ľahké figury. Takže som na to lepšie. Ten král nie je nejako dobre postavený, ale zatiaľ nemá na neho ako bielý zaútočiť. Nevisí mu žiadna figura, mne tiež nevisí nič. Ja mám okolí kráľa dvojicu veža strelec. Dokážu si s tým kráľom poradiť. Dáma nemá ako prísť na pomoc, nie. Tichý ťah. Dáma na A8. Hrozí mat. Dáma na A1. Tak tá dáma nemá dať ako šach. Všetko mám tam pokryté, takže keby som zahral dáma na A8. Čo urobí biely, aby mi zabranil dať mat dáma na A1? No. Nevidím, čo by mohol urobiť. Nejako. Naozaj nevidím nič. Dáma na A1. Dať do cesty strelca, to sú len zúfale ťahy. Jazdec nemá dať ako šach. Takže dáma na A8. Malo by to byť v poriadku. Len keby dal toho strelca do cesty, tak nemuselo by to byť až také najhoršie, pretože tým by som sa nedostal až na prvý stĺpec, ale len na druhý. A potom keď som so dámou odišiel, by tu mohli byť nejaké šachy. Dáma na F8. Otázka, či sa niekde s tým kráľom schovám. Dáma na F8. Aby mi nedával ďalšie šachy, skúsil by som ísť kráľ na H5. Mohol by prísť šach dáma na H8. Mohol by som ísť kráľ na G4. Šach jazdcom. No musel by som sa tým šachom vyhýbať. No ale že by táto dvojica
pokazala, neću vymyslieť, to asi nepôjde. Veža na F1, dajme tomu kráľ na E2. Veža na F2 by sa vrátila. Myslím, že to bude ten ťah dama na A8, ale potom musím potom ťahu strelec na A2 nezahrať hneď dama na A2, ale dostanem ho, dostanem, že zahrám veža na F1. On mi môže napadnúť tú vežu, ja mu dám šach. No, asi to bude niečo také, ale dáma na 8 by to malo byť. Toto branie som ani nevidel, ale to je zúfalejšie ako to strelec na F2. Strelec na A2 by bolo asi zaujímavejšie. Teraz, no, mám šach. Teraz je otázka, či mám tú dámu vziať. Alebo ustúpiť kráľom a stále hroziť ma to. Takže stále je možné aj to strelec na A2 potom. Keby som tú dámu zobral, tak prevahu mám. Keby som zahral kráľ na H5, ďalšie šachy. No, zoberiem tú dámu. Dobre, pozrieme si komentáre, či niekto vôbec uvažoval o tom, o čom ja. Dáma na A8. Strelec na E2. Ja som o strelec na A2 uvažoval. Strelec na E2, tu by som mohol ísť dáma na A1, kráľ na D2, dáma na B2, kráľ na D3, dáma na E2. Tu by šlo. No, toto aj mňa zaujíma. Čo si myslíte o ťahu strelec na A2? Strelec na A2. Toto bude pre mňa zaujímavé, strelec na A2. No, dobre som uvažoval. Škoda, že takto dobre neuvažujem v partii. Veža na F1 šach. Kráľ na E2, aj s tým som očakával. Aj tento ťah som očakával, dáma na A2. Keby bolo na D3, tak mať vežou, keď mi zoberie tú väžu. Takže moje úvahy boli správne. Škoda, že takto pekne nehrám v partii. Tu idem pekne s ratingom hore. V lige to je opačný trend. Takže úloha číslo 4. Som bielý. Mám strelca, super má väžu. Takže prehrávam o kvalitu, ale mám týchto dvoch nebezpečných pešiakov, pokročilých voľných, takže je možné očakávať aj nejakú obeť. Môj kráľ je v bezpečí, tak ktorým pešiakom postúpiť? Keby som zahral B7, tak tohoto pešiaka mám krytého ešte so strelcom. Nemôže čierny zahrať ani veža na B1. Strelec kontroluje to pole. Keby sa nejako priblížil s kráľom, kráľ na C7. M
moj postup bi se asi zastavila. B7, kralj na C7. Keby som začal postupovať opačne, A7. A7. Dajme tomu kráľ na D7. Ten pešiak z B6 sa nepustí na C7. Takže A7. Kráľ na D7. A teraz postúpiť tým ďalším pešiakom. B7. Keby sa teraz priblížil tým kráľom, môžem si postaviť dámu, zoberiem a vežou a staviam ďalšiu dámu. Takže malo by to byť to A7. A7. Nevidím v tom žiadny problém. A7. Nie. Niečo som tu musel prehliadnúť. Strelec na B5. Veža na A6. No, obeť vintená, ale prečo? Čo bolo zlé z A7? Čierny by chcel zahrať kráľ na C6, aby kontroloval tých pešiakov, a A7 bolo predčasné, pretože by zahral to kráľ na C6. Prečo som si myslel, že musí ísť len kráľ na D7? No prečo? Teraz by som sa nedostal k tomu postupu. Tento ťah som nevidel. Kráľ na C6. Počítal som iba z kráľa na D7. Prečo? No, to je otázka. Strelec na F5. Kráľ na B6. Strelec na H7. Veža na E7. A moji hrdí pešiaci sú preč a bojujem o remízu. Takže B7. No, keby som nebol skúmal, možno že najskôr ten ťah B7, kde som počítal z kráľa C7, tak by ma možno napadlo, že je možný ťah aj kráľ na C6 po postupe druhým pešiakom. Takže strelec na B5 je ten dôležitý medziťah, ktorý bráni ťahu kráľ na C6. Ten som nemohol nájsť, pretože s ťahom kráľ na C6 som vôbec nepočítal. Keby napríklad čierny zahral niečo iné, tak teraz už môžem to A7 zahrať až po tomto medziťahu. A7, veža na A3. B7. No a už to bude tak, ako som, no nie tak, ako som počítal, ale postavím si dámu. Tak pekný poučný ťah. Som ešte v pluse, som úloha číslo 5. Som bielý. Mám dve veže, dve ľahké figúry. Super má dve veže, dve ľahké figúry. Materiál vyrovnaný. Nevisí mi žiadna figúra. Superovi tiež nevisí. Ale nemá krytú vežu na A8, takže ak by som nejako dostal tú dámu preč, tak tú vežu mám.
a nie je kritiálny jazdec na e7. Tak čo zahrať? Keby som zobral toho pešiaka na c7, vieš, ho utočím na jazdca. Ale je to stále iba jeden pešiak. Ten jazdec by mohol odskočiť niekde napríklad na g6. Utočím dvomi figurami na bod F7, ale je krytý ten bod vežou. Táto dáma mi tu vadí. No ale dostať ju preč nemám ako. Sice keď zahrám ten veža na C7, tak ten jazdec skrie tú dámu. Tak. Černý by najskôr musel tie dámy vymeniť. Až potom odísť tým jazdcom. Môže si to dovoliť. Veža na C7. Dáma na F3. Zoberiem tú dámu jazdcom, jazdec na F3. No a potom čierny odíde tým jazdcom. A už tam nemám nič. Keby som ja zobral najskôr tú dámu, dáma na D5. Zoberiem aj jazdcom. A nevidím tu tiež nič potom. No, kľúčom k riešeniu bude asi, čo urobiť s tou dámou na D5. Keby som zahral jazdec na C6. No to vyzerá byť zaujímavé. Jazdec na C6. Ak ma zoberie jazdcom, prichádza o dámu. Ak mi zoberie dámu, tak ja dám najskôr šach, čím získam jazdca a až potom tú dámu zoberiem. Myslím, že toto je to riešenie. Jazdec na C6. No a čo keď čierny jednoducho vstúpi dámou? Dáma na D8. Potom príde ten motív, ktorý som chcel od začiatku, vziať tú väžu. Zoberiem jazdca, on ma zoberie s dámou a získavam väžu. Páči sa mi to, idem na to, jazdec na C6. Takže tento variant, takže jazdec na E7, medziťah so ziskom materiálu. Ja som tu prišiel iba o dámu a tú dámu získam späť. Teraz rozbijem si štruktúru, ale figura za to stojí. Budem mať o figuru viacej. Dobre.
číslo 6. Som bielý, mám dve veže, super má dve veže a strelca. A ja mám strelca. Takže materiál je vyrovnaný. Posledným ťahom mi zobral pešiaka. Nevisí mi žiadna figura. Super nemá krytú tú vežu na B2. Nevisí mu žiadna figura. Tento pešiak je dôležitý, zabraňuje, aby kráľ ušiel cez pole B6. Môže to byť dôležité. Tak, čo je tu zaujímavé? Veža na A8. Král na A8. Veža na G8. Král sa vracia späť. No a nič som nezískal po tej obeti. Veže sú na čiernych poličkách, takže strelec tu nenájde žiadne uplatnenie. Postupovať týmito pešiakmi. Tento pešiak na C3 mi visí. Keby som zahral D5, môže mi zobrať jednoducho toho pešiaka na C3 so strelcom. Hrozí, že zoberie aj pešiaka na A5. Neviem, to by asi nebolo dobré. Táto veža je dôležitý obranca. Keby tu nebola, tak zaútočím na ten bod B7. Veža na B6 nepriniesie nič. Veža na B6. No, hrozí mi strelec na C3. No, keby som použil to jednoduché riešenie, veža G na G8. Hrozba má tu. Tento pešiak, ako som už povedal, vyzerá byť dôležitý. Tak ako by zabránil čierny tomu matu? Veža G na G8. Šach mi nemá ako dať, no jedine obetovať kvalitu. Takže veža G na G8. Ten bod A8 nemá ako čierny pokryt, takže ešte by mohol zahrať B6. Takže mám tu aj strelca, takže bol by to mať aj tak. Myslím, že som našiel riešenie veža G na G8. Idem na to. Veža G na G8. Očakáva na obeť, tak tú obeť príjmem. Počkaj, keby som to zobral kráľom, to by možno, že bolo aj lepšie, lebo stále hrozím tým matom. Nejaký ďalší šach mi môže mi dať šach. Čierny z pola E2. Tak. Vystaviť sa tým šachom, alebo to zobrať vežou. Teraz, keby zahral
potom brani kráľom b6, tak už tam ten mat nehrozí. Veža na a8, kráľ na b7, veža na b8. Boli by tu dve veže, tak môžem zahrať, myslím, že obranný, viacej taký obranný ťah. Keď to zoberiem vežou, tak mám kvalitu navyše, ale hrozí, že mi zoberie tohto pešiaka na c3. No a keď to zoberiem kráľom, tak najskôr musí reagovať na tú hrozbu. Ja si to môžem nejako pokryť. Len treba učiť, či tu nedostanem nejaký väčší šach, alebo mat. Takže keby som zahral kráľ na g2, keby čierny zobral toho pešiaka na c3, dostane mat. Takže sa musí nejako brániť. No a ja by som mal potom šach na postup, dajme tomu pešiakom. Takže kráľ na g2, veža na e2. Zaútočil by som ťahom kráľ na f1 aj na vežu, aj na strelca. Tak veža by sa musela niekde vrátiť. No, dostal by mat. Takže ak si sem tohto pešiaka zachovať, tak kráľ na g2. Tu mi hrozí iba jeden šach. Beža na e2. Ja pôjdem kráľ na f1. Útokom na vežu. Hrozí mat. Kráľ na g2. Super. Pozrieme, či by bola chyba brať to vežou. Prečo nie je veža na g2 alt? Takže bola by to chyba. Takže keby som to zobral takto, tak tento ťah umožňuje čiernemu, aby získal C pešiaka aj A pešiaka. No tak moja úvaha bola teda správna. Úloha číslo 7. Som bielý, mám vežu a dve ľahké figúry. Super, má vežu, dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura, čiernemu tiež nič nevisí, nemá krytú dámu ani strelca. Ten strelec je mimo hry, takže ako keby som mal figuru viacej. Ten král môže ísť na g8. F6, má dve polička, G8, F6. Nejako začať. Núka sa ťah jazdec na D8, čo je šach, potom hrozí vidlička. Jazdec na c6. Môj král je v bezpečí. Šach hrozí iba z tejto diagonály. Z diagonály h2, b8, ale to kontrolujem s dámou. Takže jazdec na d8. No a potom vidlička. Nejakú obranu.
za čierneho. Takže jazdec na d8 a dajme tomu král na f8. Teraz by som dal tú vidličku. Malo by to byť v poriadku. Jazdec na d8. No a ide tá vidlička. Nejaké vylepšenie. Šach nie je možný. Spola d6 je tu dáma. Môžem dať šach pešiakom. Zoberiem mi pešiaka. No, o tom by sa možno že ešte dalo uvažovať. G5. Čierny král už nemá kde ustúpiť, tak zobral by mi buď toho pešiaka G5 alebo pešiaka F5. Dajme tomu, že mi zobral pešiaka F5. Nejako návrat dámy. Myslím, že sa musím uspokojiť so ziskom kvality, pretože pravdepodobne ma potom zoberie, čierny zoberie mi toho jazdca. Nemalo by tu byť viacej. G5, dajme tomu král na F5. Beriem pešiaka na C6. Šach. Tak vymením dámy a potom zoberiem tú vežu. Budem mať vežu strelca, super, budem mať dve ľahké figúry. A beriem teraz vežu. Dobre. Tento problém má 1709. Pravdepodobne je to nejaký nový problém, pretože sa mi vôbec nezdal nejaký komplikovaný. Úloha číslo 8. Som čierny, mám dve veže a strelca. Super má dve veže a jazdca. Mne nevisí žiadna figura. Superovi sa zdá, že visí tá veža, ale tento pešiak je vo väzbe. Takže materiál je vyrovnaný. Nejako sa zbaviť väzby a získať tú väžu. No, väzby som sa mohol zbaviť ťahom väža na G5. Väzba je fuč, útočím na dámu a pešiak teraz útočí na väžu. Keby sa rozhodol bielý si tú väžu zachrániť, zahral by väža na F8. Ja mu to zoberiem väžou. Takže mám väžu, keby ma zobral on väžou, môžem to zobrať aj kráľom. A väžu mám tak či tak. Pretože sú dvaja útočníci a dvaja obrancovia. Nemalo by mi tam potom nič hroziť, takže väža na G5. Šach, väža na F8. Beriem väžu. Ak nechce prísť bielý o materiál, tak ma tiež zobere. Takže mám kráľa na F8. Môžem
môžem dostať šach, ale tu môžem predstaviť, nemôžem predstaviť, tu je jazdec. Tak sa jednoducho vrátim naspäť. Kráľ je v bezpečí. Nevidím tu nič, čo by mi malo zabrániť zahrať veža na G5. Veža na D6. S týmto ťahom som nepočítal. Takže máme situáciu. Ja utočím vežou na dámu. Super utočí svojou vežou na moju dámu. No a v takýchto situáciách je dobrý ťah Desperado. Ja si môžem dovoliť tou dámou niečo superovi vziať. Napríklad tohto jazdca. A situácia sa nemení. Stále ja utočím jemu na dámu, stále on mne utočí na dámu. Zmena je v tom, že ja už mám materiál. Takže keď zahrám dáma na D4, mám jazdca. Ak mi bielý zoberie dámu, tak aj ja mu zoberiem dámu. Ak mi zoberie bielý vežu s dámou, tak ja mu buď môžem zobrať vežu, alebo zobrať tú dámu. Ale v každom prípade toho ja sa si myslím, že môžem zobrať. Mal to byť ten motív Desperado. To som kedysi považoval za zúfalý ťah, ale je to taká taktika, o ktorej keby som nepoznal názov a jej definíciu, tak asi by som ani o tom ťahu dáma na D4 neuvažoval. Ale teraz sa mi to zdá byť riešením. Takže dáma na D4. Mám materiál navyše a situácia sa nemení. Takže verím, že je to ten taktický motív Desperado. Dáma na D4. Tak zobral mi dámu, tak nemám o čom rozmýšľať. Musím aj ja vziať dámu. A skončil som so strelcom navyše. 16 úloh. Dobre, v rámci dňa. Lebo tu som mal chybu. Tak, ale ten kopec začal dnes ráno. To s ním touto chybou. 2, 4, 6, 8... 10, 12 a naozaj ich je 16. Nemusia byť tie správne úlohy po sebe, ale v rámci jedného dňa. Takže v rámci jedného dňa som ešte nemal 16 úloh, dobre. Takže pokračujem úlohou číslo 9. Som bielý, práve som niečo prišiel o pešiaka. Rozhodol som si postavením dámy. No a teraz zobrať toho strelca hneď. No asi áno. S týmto strelcom nejakú hrozbu nevytvorím. No a potom s pomocou neho zastaviť tých postupujúcich pešiakov a jedného si aspoň ponechať, aby som si postavil dámu. Myslím, že nič iné ako branie toho strelca tu nemôže byť. Keby som ho nezobral, tak v ďalšom ťahu čierny tým strelcom jednoducho odíde. Takže ak to nebude branie strelca, tak to bude pre mňa super veľké prekvapenie. No a teraz treba nájsť správny ťah.
nejaký prielom tu nie je možný. G3 ma zoberie. A nezastavím postavenie si dámy. Pravdepodobne sa bude treba vrátiť tým kráľom. A nepustiť nejako čierneho kráľa k mojim pešiakom. Teraz, či ponechať toho strelca tu, alebo ísť na strelec na F5, aby ten postup kryl odzadu. Čo hrozí čierny? Keby zahral E4, to by som to jednoducho zobral. Takže do 4. No a potom musí kráľ podporovať toho pešiaka. Takže môj kráľ by sa mal vrátiť. A ako sa vrátiť? Mám sa nejako vrátiť tak, aby som napadol odzadu tých pešiakov, alebo ísť po kraji a zabraniť. Ja môžem prípadne toho strelca potom aj obetovať, keby bolo najhoršie. Takže kráľ na B7. Kráľ na B7, zahrá D5. Kráľ na C7. Ak chce postupovať čierny tým pešiakom ďalej, tak ten kráľ to musí podporiť, takže by muselo byť kráľ na C4. Možno láka ma to odzadu na tých pešiakov. Potom obetva na našom prípade strelca, ako som povedal, pobrať kráľom tých. Takže ak je ten môj plán správny, tak kráľ na B7. No, keby ma čierny sa rozhodol nejako zablokovať, že ustúpi kráľ na D6. No, tak môžeme zmeniť plán. Také zaujímavý problém. Aká tu nakoniec bude taktika? Jedine obeť toho strelca. Takže kráľ na B7 alebo kráľ na A6. Verím tomu môjmu plánu, že odzadu to nejako rozbiť. Takže kráľ na B7. Správne. No to som zvedavý. Čím bola, dajme tomu, kráľ na A6 chyba. Na konci príbehu bieli zoberie pešiakov D, E a F. Týchto troch. Čierny zoberie F-kového. Pozrieme si. Najčastejšou chybou je kráľ na A6. Bola by to chyba. Keby som zahral to kráľ na A6, tak by to bola chyba, pretože bielý kráľ sa nikdy nedostane pred čierneho kráľa. Potrebuje ísť iným smerom. Smerom k D5, ale od spodu. Zdalo sa to byť neintuitívne pre pacera ako som ja. Pozrieme si nejakú variantu. Takže aká tu je varianta? Najskôr si pozrieme to kráľ na A6, keby som zahral. S týmto ťahom bielý kráľ je vždy o políčko pomalší. Takže kráľ na D4, kráľ na B5, E4.
A teraz si už možný aj tento ťah. Strelec na D1, E3. Král E3, král na C6. A pozrieme si teraz ten správny ťah, král na B7. Takže král na D4, král na C6. Takto som si to predstavoval, E4. Strelec na D1, no to neviem, či by som našiel. To je kľúčový ťah, strelec na D1. Teraz keby prišlo E3, zablokujem toho pešiaka. No a získavam pešiaka, da. No a teraz už môžem ísť aj na A6. No a hrozím král na E4 a zobrať tohto. Keby postúpil čierny tým pešiakom, tak obetujem streleca. Ale by som to videl. Tak nejako takto som to počítal. Neviem, či by som našiel ten ťah. Strelec na D1. Keby som to zobral. No, ja chcem, aby tento pešiak to zostal. Aby som ho zobral kráľom, tak možno, že by som to našiel. Takže 10. úloha. Som biely, mám väžu jazdca. Toto bude posledná úloha. Mám väžu jazdca, super, má väžu a strelca. Nevisí mi žiadna figura. Čiernemu visí táto väža. Má nebezpečného pešiaka E3. Tak keby som tú väžu vzal, g na h3, čo sa stane? G na h3. Hrozí mi šach, dáma na f3. To by som musel jedine ustúpiť. Král na g1. Ďalší šach. Ústup do rohu. Takže tam by bol pre čierneho večný šach a ja chcem vyhrať, takže to nemôžem dopustiť. G na h3, dáma na f3, král na g1, dáma na f2. Tak minimálne tam má čierny večný šach. Táto väža nemôže opustiť tento základný rad, pretože by prišiel mat dáma na f1. Tak ak chcem nejaký protiútok, ten protiútok by sa mal začať šachom, len šach z pola e5 nie je možný, zoberie ma pešiakom z pola f6 dámov, zoberie ma dámov. Toto vyzerá byť zaujímavé. Veža nehrá. Dáma nemá dať ako šach. Hrozí tu ťah E2. No, skôr sa mi opäť páči superová pozícia, aj keď viem, že moja pozícia je vyhraná. No tak toto by som asi zahral aj v partii, však tá väža
sa nemusí brať iba pešiakom, ale môžem to zobrať aj dámov. No a keď to zoberiem dámov, tak by to malo byť asi v poriadku. Pešiakom to nemôžem zobrať, ale keď to zoberiem dámov, dáma na H3. Teraz keby sa rozhodol čierny postúpiť tým pešiakom E2, s tou dámou môžem dať šach, dáma na C3 šach. Keby čierny predstavil strelca, dostal by šach veža na B8 a to by bol aj mat. Takže po dáma na C3 musí kráľ ustúpiť, dajme tomu na G8. Dajme tomu na G8 a to by som mohol dať šach spola G3. Vymeniť dámy. Tá veža v tejto variante zostáva tu. Myslím, že áno. Zdá sa, že dáma na H3 je možné. Nemám to všetko dokonale prepočítané, ale nechcem zdržovať, tak dáma na H3. Dobre. Teraz som chcel zahrať dáma na C3 šach. Predstavenie strelca vedie k matu, takže zahrám po kráľ na G8, dáma na G3 šach. Čierny nemá tú dámu krytú, takže ma budem musieť zobrať. Ja ho zoberiem s pešiakom a mám o vežu navyše. A tohto pešiaka sa ľahko zbavím. Takže dáma na C3 a koniec. Pozrieme si ešte komentáre. No, takmer som nevidel. H3, C3, to som videl, som nevidel ten prvý ťah, dáma na H3. Čo tu je? Dáma na H3, E2. No, ešte to mohlo pokračovať teda. Dáma na C3. Počkaj, tu je to nejako inak. Dáma na H3, E2. A že by bolo zle to dáma na G3. Pretože našťastie ma to ani nenapadlo. Dáma na G3. Dáma na F1 na šach. Musel by som tu vieža zobrať. No, o tomto som vôbec neuvažoval. Takže kráľ na H8, dáma na H3, E2, dáma na C3 a teraz keby prišlo strelec na G7, tak by som zahral veža na B8. Ešte by mohla prísť obeť veže a bol by to mat. Škoda, že takto nehrám v partii, ale jedna chyba stačí na prehru partie. To je ten rozdiel. Ale stále dúfam, že sa táto moja snaha niekde prejaví. Je čas vypariť sa. Majte sa.